je dar pre človeka. Nevráti sa nikdy spiatky. V nekonečno stále vteká aj cez naše ľudské sviatky. Život ako rieka beží. Nevráti sa do prameňa. Len čas, ako žrebec svieži, roky behu poznamená. Život to je hora čistá, obýma ťa s dušou ticha. Ty to poznáš dozaista, prečo v stromoch večnosť dýcha. Život sú aj spevy sladké, zlaté víno plné sily. Z úctou a láskou si spomíname na tých, ktorí sa tejto krásy nedožili. Aby som vám predstavila našich vzácnych hostí,
ktorí prišli do našej obce na dvojdňovú medzinárodnú konferenciu, ktorá sa koná pri príležitosti nedožitých svých narodenín kapitána Jána Nálepku, nášho rodáka. Vítam a predstavujem vám pána Genadia Askaldoviča, hlavného radcu vyslanca Ruskej federácie v Slovenskej republike. Pána Pavla Sečkára, predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Pána Jozefa Nálepku, brata kapitána Jána Nálepku. Pani Zuzanu Krempasku, riaditeľku Múzea Spiša. Pána Ondreja Majerníka, prednostu obvodného úradu Spišskej Novej Vsi. Pána Milana Sidora, predsedu spoločnosti kapitána Jána Nálepku. Čakáme aj pána Vitalia Kusatia, neviem, či už je prítomný, radcu veľvyslanca Ukrajiny v Slovenskej republike. Vážený pán starosta, prosím vás o slávnostné prijatie našich vzácnych hostí v obci Slyžany. Vážení občania, vzácni hostia, vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v priestoroch Kaštieľa na medzinárodnej konferencii, ktorou si pripomíname nedožité ste narodení nášho rodáka, kapitána Jána Nálepku. Dovolte, aby som ešte doplnil pani riaditeľku obecného kultúrneho centra a srdečne medzi nami privítal sestru kapitána Jána Nálepku, pani Markovičovú. Pekný deň. Zajtra, 20. septembra, ubehne už neuveriteľných 100 rokov, čo sa v rodine Michala Nálepku a Márie rodenej Mudrovej narodil syn Jan v poradí ako tretie dieťa. Pochádzal zo 7 detí. Už ako študent učiteľského ústavu v Spišskej Novej Vsi prejavoval spolupatričnosť k bratským slovanským národom. V roku 1930 sa zúčastnil Všeslovanského zjazdu stredoškolského študentstva v Belehrade a v roku 1931 zjazdu v Bratislave. Medzi jeho učiteľské pôsobiska patrila Horná a Dolná Mariková, Biele vody, Stupava a Nemecká Poruba. Snažil sa zdokonaľovať učebné metódy, ale jeho novátorstvo nie vždy sa stretlo s porozumením. Mimo školy pomáhal ľuďom zo sociálne slabších vrstiev a nemajetky, zakladal detské spevácke súbory a divadelné dušky. Svojou mimoškolskou činnosťou si získal nielen školských detí, ale pochopenie našeho aj rodičov. Doktor inžinier Desiter Strauch, jeho priateľ zo študentských a skavských rokov, spomína na Jána Nálepku ako na veľkého slovenského a slovanského patriota. Vlastnosti Jána Nálepku, otvorená priama povaha, zmysel pre spravodlivosť i pravdu, a tvrdý postoj voči krídlam tachaným na bezbranných sa naplno prejavili v druhej svetovej vojne boji proti hitlerovskému Nemecku. Ako jedinému Slovákovi mu prezidium najvyššieho sovietu udelilo titul hrdina Sovietskeho zväzu za odvahu pri plnení bojových úloh a za zvláštne zásluhy o rozvoj partizánskeho hnutia na Ukrajine. V roku 1996 prezident Slovenskej republiky Michal Kovač mu za aktívnu účasť na protifašistickom odboji udelil vojenský rád Ľudovita Štúra 2. triedy a 7. mája 2004 prezident Slovenskej republiky Rudolf Schuster povýšil kapitána Jána Nálepku do hodnosti brigádneho generála. Všetky vyznamenania mu boli udelené in memoriam. Sú to iba niektoré okamihy života Jána Nálepku, s ktorým sa určite bližšie zoznamíme v jednotlivých referátov na dnešnej medzinárodnej konferencii a na ktorú významne nadviaže výstava v našom Národovýstvom múzeu pod názvom Jan Nálepka poznaný, nepoznaný.
Jana Lepka padol 16. novembra 1943 v ukrajinskom meste Lovíč. Smižany v čase, keď tu žil Jana Lepka, mali 2045 obyvateľov. Dnes im patrí primát najväčšej obce na Slovensku s počtom obyvateľov 8739. Možno, že niektorí z vás sú v našej obci po prvýkrát, dovolte mi preto, aby som im predstavil. Smižany sú vstupnou bránou do Národného parku Slovenský raj z východnej strany. Prevažná časť katastra leží v spomínanom parku. To predznamenáva zameranie podnikateľov na oblasť cestovného ruchu, pretože okrem krásnej prírody turista môže zliadnúť a jedinečné kultúrne a historické pamiatky Spiša, Spišský hrad, Spišskú kapitulu, Levoču, Dardanely v Markušovciach, Spišskú sobotu, Kežmarok, Kostoly v Žehre a ďalšie. Mnoho navštívnikov našej obce je príjemne prekvapených jej vzhľadom, najmä keď zavíta do centra obce. Smižany žijú čulým kultúrnym a spoločenským životom, ktorý je odrazom nebývalého rozvoja obce od 90. rokov minulého storočia. Na námestí pred 20 rokmi staré domy boli zbúrané kvôli bytovej zástavbe. Časť bytových domov bola postavená, ale potom obecné zastupiteľstvo rozhodlo o terajšom architektonickom riešení námestia. Dominuje mu rímskokatolický kostol z 13. storočia a radnica postavená v roku 1994. Z oboch strán námestia sú polifunkčné domy. Pri kostole je nová budova základnej umeleckej školy, ktorá získala cenu architekta Dušana Jurkoviča za rok 2004. Tohto roku sme námestie dokončili do definitívnej podoby vďaka finančným prostriedkom z Európskej únie. Z európskych finančných zdrojov v obci boli zrekonštruované základná škola na ulici Komenského, základná škola Povýšenia Svätého Kríža a kaštieľ, v ktorom sa nachádzame. Veľa sa toho zmenilo v Smižanoch počas kapitána Jana Nalepku. Tak ako my si ho vieme úctiť, aj on by bol hrdý na svoju rodnú obec, pretože bol ducha priamého a otvoreného pre každú novú a dobrú vec. Jeho význam pre obec počiarkuje aj to, že má svoje čestné miesto v stálej expozícii kaštieľa pod názvom Naši slávni, ktorá je venovaná našim slávnym rodákom. Na záver slova jedného z mladších spolupracovníkov, ktorý opísal kapitána Nálepku slovami. Bol to rozhodne syn tvrdého slovenského človeka, od ktorého zdedil vytrvalosť, priamosť a odvahu. Bol malým postavou, ale veľkým v iniciatíve, seba dôvere, samovzdelávaní, ako i vo verejnom živote. Bol veľkým ctiteľom prírody, poriadku a osobného charakteru. Ostatný bol príkladom nezištnosti a práce v prospech národa. Toľko citát. Vlastnosti človeka, ktoré sú v každej spoločnosti a v každej dobe príkladom. Vážené dámy, vážení páni, vítajte v rodisku kapitána Nálepku, vítajte v Smižanoch, cítite sa tu ako doma. Ďakujem pán starostovi. Vážení hostia, v pamätnej knihe našej obce je aj zápis z tejto vzácnej udalosti. Preto by som poprosila pani Markovičovú, sestru Jana Nálepku a brata pána Jozefa Nálepku, aby sa nám láskavo do tej knihy podpísali. Thank you.
Kráľovskej rady Slovenského zväzu proti našich bojovníkov o udelení zväzových vyznamenaní. Predsedníctvo Ústrednej rady Slovenského zväzu proti našich bojovníkov na svojom zasadnutí 12. júla 2012 v Bratislave rozhodlo o udelení zväzových vyznamenaní. Za dlhoročnú mimoriadne záslužnú prácu v orgánoch a organizáciách zväzu, za pomoc a presadzovanie pokrokových, demokratických a humanistických tradícií odkazu boja za slobodu a boja proti fašizmu a najmä za uchovávanie odkazu kapitána Jana Náleca. Udeľujem pamätnú medailu Milana Rastislava Štefánika pánovi Michalovi Kotrádimu a pani Zuzane Krembaske. Poprosil by som predsedu zväzu pána Seškára a brata kapitána Jana Letku o udelenie Thank you.
doprava je veľmi zložitá a dvaja páni, ktorí mali byť medzi nami od začiatku, práve pre dopravné problémy neprišli. Preto som ich ani v rámci uznesenia neprečítal. Ale v každom prípade mi dovolte, aby som medzi nami veľmi srdečne privítal radcu veľvyslanectva Ukrajiny Slovenskej republiky, pána Vitala Kostateva. Stáť, nakoľko by sme ho radi uzdali pamätnú medailu kapitána Jana Nálepku. Tým druhým, ktorý príde ešte neskôr, pretože sa pokazila lokomotíva, je pulkovník Jozef Bystrický, ktorý bude mať zajtra príspevok vojenskej kariéry. Čo neho ty dáva?
dámy, vážení páni, dovolte, aby som sa poďakoval učinkujúcim za podporu programu a vás všetkých srdečne pozval do vedľajších miestností na čašu. Keď sa páči. Na zdravie.